Dobrý deň, ukážeme si, ako funguje Napojse. Čiže toto je administrácia Napojse. Je tu jeden dodávateľ. Produkty celkovo máme tu na produkty. My produkty môžeme schváliť takto po kusoch a sú schválené. Alebo môžeme ich filtrovať na akú kategóriu. Celú kategóriu produktov schváliť. Keď je produkt schválený, tak sa nám z feedu Napojse dostane do ShopTetu. Keď je skrytý alebo zamietnutý, tak sa nám nedostane. Skryté, ešte potom je varianta, že skryté sa prenesú do e-shopu ako skryté a to sa robí cez nastavenia exportu. Čiže exportovať vyradené produkty, neexportovať. Exportovať skryté produkty. Áno, môžu sa vyexportovať a môžu sa preniesť, importovať do e-shopu ako skryté. Čiže neviditeľné pre zákazníka. Ďalšie dôležité nastavenia. Toto je URL feedu, ktorý nám ide do Napojse. Tu je, že kedy bol aktualizovaný. Nastavenia produktov. Schvaľovať produkty ručne alebo manuálne alebo automaticky sa dajú, čiže všetky produkty bude automaticky Napojse schváli a potom sa do ShopTetu prenesú. Akú dobu nastaviť dodacu pre vyradené produkty? Keď sú vypredané, tak sa im nastaví momentálne nedostupné. Ak zmení dodávateľ kategóriu produktu, kde bol produkt umiestnený, takže či nám to ostane v e-shope rovnako ako bolo, alebo sa spraví nová kategória. Tie kategórie na e-shope môže to fungovať tak, že tu nemáme prepojené kategórie, ale dajú sa naimportovať kategórie z e-shopu, čiže mali by sme komplet list kategórií a párujeme v ľavom stĺpci dodávateľské, v pravom naše a môžeme ich napárovať ktorá do ktorej. To je dobré treba, keď sú bicykle a každý dodávateľ má trošku ináč kategórie, tak aby ste nemali v tom veľa tých kategórií a veľký zmetok na e-shope, tak si to napárujete podľa seba. Alebo keď robíte nový e-shop a staviate to na jednom dodávateľovi a chcete všetky kategórie mať ako on, tak dáte importovať kategórie dodávateľa do vášho e-shopu a vám sa vytvorí ten istý strom kategórií, ako má váš dodávateľ. Potom prípadne druhého dodávateľa už napárujete na tie kategórie, čo v e-shope máte, aby vám tam toho veľa nevznikalo. Čiže aktívne produkty nejaké máme, nastavenie exportu sme pozerali, tu máme štatistiky, vidíme, ktoré produkty majú kategóriu vypísanú a u týchto produktov chýba kategória dodávateľa. Tu máme nejakého výrobcu. EAN kódy, že nie sú u produktov, vieme. A dostupné množstvo, v kusoch není. Čiže nás to upozorňuje na dosť veľa vecí, takých dôležitých pre ten e-shop, ktorými sa dá ďalej pracovať. Dodacie lehoty, dodávateľ ich môže mať tu aj skladom, vyprodáno. A tu si môžeme tú lehotu, trebárs keby to bolo po nemecky alebo po anglicky, dáme si do slovenského jazyka. Plus sa dá nastaviť, že či sa produkt dá kúpiť alebo nie. A výrobci, to sú značky, ktoré sú. My môžeme tú značku aj trebárs zlokalizovať alebo iný názov jej dať. Záručné doby. Jednotky. Parametre pre filtrovanie, tu na to není v tom feede a parametre variant. Čiže trebárs máme, že parameter pre filtrovanie v jednom je dĺžka po česky a dáme si do pravého stĺpca dĺžka po slovensky a ono sa nám to potom už naimportuje preložené do e-shopu. E-shopové kategórie to není prepojené, párovanie to je presne toto. Čiže tu sa to volá dezinfekcia a tu nás si potom napárujeme na e-shope. Ak máme prepojený e-shop cez doplnok Napojse, tak tu nás si napárujeme kategória, ktorá je na e-shope. Čiže tuto môže byť krmivo a u vás na e-shope to môže byť krmivo pre psy a tu sa to napáruje. Ten import tých kategórií priamo z e-shopu, že si to natiahne, tak to funguje iba jedno Napojse, viete prepojiť s jedným e-shopom, aby tie kategórie sa párovali. Takže máte tu na 5 feedov a každý používate trebárs na slovenský, maďarský, anglický e-shop, tak len pri jednom z nich viete automaticky dať tie kategórie
a importovať ich, lebo jedno nápojse vlastne je ako keby stavané na jeden e-shop. Pravidlá, to sú zaujímavé funkcie, aj cenotvorba. K cenám vždycky je vidieť ten produkt, tak tu máme taký produkt. To je detail produktu v napojse, čiže takto on ide od dodávateľa do napojse. A my si ho môžeme upraviť tu na e-shope, prípadne ešte v ShopTete. Nahromadné úpravy je naozaj dobrý napojse. Čiže doba skladom sa prehodí na skladem. Tu je nejaký názov, dátum, tu je aký to má popis a do akých kategórií je ten produkt zaradený. Dá sa to aj upraviť tá kategória a tu je cena. Tento dodávateľ posielal len jednu cenu do e-shopu, s tým, že je možné, že sú iní dodávateľia a tí posielajú treba nákupnú cenu bez dane alebo doporučenú veľkoobchodnú cenu, doporučenú maloobchodnú cenu. Čiže tých cien tu nám môže byť niekoľko, čiže vždy si treba dať pozor a skontrolovať tú finálnu cenu, výsledná predajná cena, aby bola tá, čo chcete. Pomocou pravidiel je možné zmeniť cenu. Cenotvorba, tvoriť pravidlo a dáme navýšiť o 10%. Čiže predajná cena sa navýši a dá sa to aplikovať ako prirážka, marža, čiže aplikovať a hodnota 10%. Treba aktualizovať a tu, keď to refreshujeme tú stránku, tak by nám malo byť tu ukázať, že nám tá cena sa navýšila. 10% k predajnej cene. Čiže toto bola to, čo dával dodávateľ nám a toto máme tu, ktorú si pošleme na e-shop. Čiže takto sa dá pracovať s tými cenami. Pre jeden e-shop vlastne môžete mať tu na treba aj 5, aj 10, aj viac dodávateľov. Čiže každý dodávateľ, keď bude mať 1000 produktov a budete ich mať 10, tak viete takto hromadne 10 000 produktov dostať do e-shopu. Potom sú pravidlá. Čiže my môžeme skryť produktu, nastaviť výrobcu, zmeniť záručnú dobu, nastaviť hodnotu, treba doplniť pred, čiže máme taký text v krátkom popise a doplníme preto takú hodnotu, takú vetu alebo taký HTML kód, doplniť za text HTML kód, skrátiť sa dajú texty. Zaujímavá funkcia aj vytvoriť meta popis, čiže nastaviť hodnotu. Stručný popis, tu sa vloží kód, ten je v knižnici kódov, tu aj v nápovede sa dá nájsť, čiže stručný popis, ani nie stručný, áno, môžeme stručný popis a nastavíme tu na pomocou kóda, že stručný popis, lebo tieto produkty majú podrobný popis, nemajú krátky popis. A stručný popis nám vygeneruje podľa tohto textu a môžeme nastaviť, že prvých 300 znakov vygeneruje ako krátky popis. Alebo potom sa dá nastaviť, keď nemáme na ShopTete meta description, tak môžeme dať, že ho vygeneruje, tu sa znova vloží kód, vygeneruje to ako 156 znakov z krátkeho alebo z dlhého popisu. Toto je veľmi dobrá funkcia. Môžeme si ukázať ten kód. Takže našiel som si vzorové kódy, aby som to nemusel písať ručne. Potrebujeme teda vytvoriť také pravidlá. Takže vytvoriť pravidlo. A chceme časť do krátkeho z dlhého textu. Ja si to len takto skopírujem. Z krátkeho do dlhého. Nastaviť hodnotu sa to volá. Ten kód dám do popisu, takže 160 znakov by to malo byť, myslím, že. A stručný popis podľa toho chceme vytvoriť.
Dobre. Pravidlo je vytvorené, dáme aktualizovať, toto zavrieme. Časť dlhého popisu do meta description. Takže ideme znova na pravidlo. Nastaviť hodnotu. Popis stránky meta tak description. Dobre. Čiže pravidlo vytvoríme. No a teraz máme vlastne, chceme dostať tie produkty. Máme ich schválených toľkoto. A chceme ich do ShopTetu dostať. Jedna možnosť je stiahneme toto. To je feed. Sme na testovacom e-shope našom, WebHut. Produkty tu nemáme žiadne. Ani kategórie. Dobre, takže dáme import. A produkty sa importujú do ShopTetu. Tým, že ich takto importujeme, ukazuje nám, že prebehol import v poriadku, 27 vložených. Neprebieha žiadna automatická aktualizácia, čiže keď dodávateľ zmení počet položiek skladom zo 100 kusov na 50, zmení sa to v Napojse. Ale z Napojse to není automaticky do ShopTetu. Čiže vlastne ShopTet si stále pamätá tú hodnotu, ktorá tam je pri tom nahraní. Tie produkty máme tu na. Neukazuje nám ten text. Produkt sa vytvoril tu na, môžeme to skúsiť ešte takto zobraziť. A my to vieme pozrieť aj takto. To sú tie produkty, ktoré sú schválené. Zdrojové data, to je toto, čo nám dodávateľ posiela. Čiže tu máme nejaký popis, cenu, názvy, kategórie a potom, čo nás zaujíma, čo ide z Napojse, to sú tieto vygenerované data. Čiže máme meta description, ten sme vygenerovali podľa pravidla. A pozeráme, že popis sa nám nerobí, to sme asi zrušili tým jedným pravidlom, takže to pozrieme, opravíme. Pozrieme produkty, tie schválené a vygenerované data. Takže tento podrobný popis tam nešiel a vieme, kde to bude asi nastavené. Nastavenie exportu, podrobné nastavenie a máme vypnutý popis. Stručný popis, podrobný popis. Takže teraz to tam pôjde. To pravidlo na ten krátky popis som už zmazal. No, takže išlo o to, že toto sme nemali v podrobnom popise. Pozrieme vygenerované data, je to tam. Dobre, takže vrátime sa do ShopTetu. Trošku zase poriadok v tom spravíme. Zmážeme tieto produkty. Koľko je? 27. Takže stiahneme si tento feed. Produkt je už zmazaný, čiže import dáme znova produktov. Dobre, produkty sa importovali v poriadku. Skontrolujeme ten výstup. Takže ten description je tu, dlhý. Čiže tu na vidieť, ako doplnilo na 159 znakov, lebo tam dalo tie 3 bodky. A to je vlastne toto pravidlo. Čiže 156 znakov plus 3 bodky je 159, čiže tu by to bolo dobre potom o 3 ubrať na 153. Čiže automaticky nám vytvorí toto, ale to je duplicitné s tým, keďže to vezme z dlhého popisu, to je duplicitné s tým dlhým popisom, čo je tu na. Tak mi teraz v ShopTete nezobrazuje, nepreniesol sa ešte. Čiže z pohľadu SEO potom odporúčam toto zmeniť, aby bol ten text unikátny. A skúsime teraz automatický import. Feed je na tejto adrese pre automatický import. Produkty nie sú žiadne v ShopTete, zmažeme tieto kategórie. Nám tu treba pridať feed. Čiže
Čiže nazveme si ho testovací feed. Import kód môžeme dať na pojse, dajme tomu. Predvolený dodávateľ, dajme tomu toto. Adresa feedu, pridať. Overiť feed. Tu máme, podľa čoho sa dá párovať. Aktualizovať produkty všetky, párovať produkty podľa kódu produktu. Tu ešte možno nastaviť cenový koeficient. Čiže aj na strane ShopTetu sa dá nastaviť, že by to bolo 1,1 násobok, čiže o 10% drahšie. Tu položky úplného importu. Tu si treba prečítať, že čo to znamená. A tu je položky aktualizačného, tu na väčšinu dávame cenu, viditeľnosť, množstvo, dostupnosť, dajme tomu. Dobre, a tu sa nastavuje rozvrh, kedy sa má aktualizovať celý feed a spraviť úplný import a kedy sa majú aktualizovať len niektoré veci. Čiže dáme spustiť manuálne. Úloha bola pridaná do fronty. Tu nám vidíme log. Pardon, feed nie je ešte zapnutý. Čiže zapnem ho a spustím ho ešte manuálne raz. No a potom tu by sme mali vidieť, že import sa spracúva. Takže čakáme, kým sa to spracuje. Potom nám naimportuje produkty. To si ukážeme v ďalšom kroku. No a celé toto rieši to, že vlastne má dodávateľ, má 1000 produktov. Pošle 1000 produktov do Napojse, z Napojse ide 1000 produktov do e-shopu, do ShopTetu. Dodávateľ niektoré produkty zmení cenu, zmení dostupnosť, zmení množstva, vypne alebo pridá nové produkty. Vám sa to od dodávateľa preniesie do Napojse a z Napojse sa to preniesie do ShopTetu. A vlastne takto to dokáže prebiehať automaticky. Na čo treba dávať pozor je, že vlastne pri tých importoch nesmiete si prepísať krátky popis, dlhý popis, meta tag description alebo fotky. V prípade, že ste si ich upravovali a vylepšovali na strane ShopTetu, aby ste neprišli o tie zmeny. Dobre, už tu vidíme, že produkty pribúdajú do e-shopu, pribudli kategórie. Môžeme pozrieť, aký ten report z importu. A vidíme, že import prebieha automaticky. Tu na ten log ešte nie je. Takže takto funguje na Pojse, čo už sporí veľa času pri hromadnom pridávaní produktov.